1. júna sa umožňuje otvoriť prvých 5 ročníkov základných škôl na dobrovoľnej báze po splnení nasledujúcich podmienok. Pri vchode odovzdá sprevádzajúca osoba alebo žiak čestné prehlásenie o bezinfekčnosti dieťaťa. Žiaci nemôžu mať zvýšenú telesnú teplotu a musia byť zdraví. Do budovy vchádzajú po dezinfekcii rúk a s rúškom na tvári. Je nutné minimalizovať kontakt medzi skupinami. V jednej triede môže byť maximálne 20 žiakov. Pravidelne a dôkladne si musia všetci umývať ruky. Textilné uteráky je zakázané používať. Naopak, odporúča sa využiť jednorazové papierové obrúsky. Vo vnútorných priestoroch školy, okrem svojej triedy, žiak stále nosí rúško. Musí však mať so sebou ešte jedno náhradné. Priestory školy je nutné pravidelne, intenzívne a krátko vetrať. Dezinfekcia dotykových plôch a predmetov musí byť vykonávaná najmenej 2-krát denne. Podlahy je taktiež nutné dezinfikovať na mokro 2-krát denne.